Pozrite sa na túto fotografiu. Bratislava, rok 1940. Ľudia idú do kostola, deti sa hrajú, slnko svieti. Vyzerá to ako normálny život. A predsa pre väčšinu ľudí na tejto fotografii bol. Ale nie pre všetkých. Niekoľko metrov ďalej kráčajú iní ľudia. Tie isté chodníky, tá istá ulica. Len oni musia od 6 rokov nosiť na kabáte žltú hviezdu. Nemôžu chodiť do parkov, nemôžu sedieť na verejných hlavičkách, nemôžu mať rádio. A o 2 roky ich väčšina nastúpi do vlaku, z ktorého sa nikdy nevrátia. Slovenský štát existoval 6 rokov. Od marca 1939 do apríla 1945. Bol to prvý slovenský samostatný štát v histórii a zároveň štát, ktorý aktívne participoval na jednom z najväčších zločinov 20. storočia. Dnes sa pozrieme na to, ako sa v ňom naozaj žilo. Od politiky po tanier na stole, od školských lavíc po väznice a nepôjdeme po ľahkej ceste. Ani cestou oslav, ani cestou jednoduchého odsúdenia. Pôjdeme cestou faktov. Aby sme pochopili každodenný život v slovenskom štáte, musíme najprv pochopiť, ako vznikol. 6. októbra 1938. Žilina. Zástupcovia slovenských politických strán sa dohodli na autonómii Slovenska v rámci Československej republiky. Na čelo autonómnej vlády nastúpil Jozef Tiso, katolícky kňaz, politik a muž, ktorý sa čoskoro stane prezidentom vlastného štátu. Ale to bol len začiatok. 2. novembra 1938 prišla rana. Prvá viedenská arbitráž. Rozhodnutie Nemecka a Talianska pripojila južné Slovensko k Hortijovskému Maďarsku. Slovensko stratilo viac ako štvrtinu svojho územia, vrátane úrodného Žitného ostrova. Stratilo Košice, Nové Zámky, Komárno. Pre Slovákov to bol ponižujúci šok. Územie, ľudia, história, odrezané rozhodnutím cudzích mocností. 13. marec 1939 bol Tiso predvolaný do Berlína. Hitler mu predložil jednoduchú voľbu. Buď vyhlási štát okamžite, alebo Nemecko nebude brániť ďalšiemu okliešťovaniu Slovenska Maďarom a Poliakom. Bolo to ultimátum zabalené do ponuky. Na druhý deň, 14. marca 1939, slovenský sneh vyhlásil nezávislý slovenský štát. Bol to naplnený sen alebo donútenie? Historici sa dodnes nezhodnú. Väčšina slovenského politického vedenia nezávislý štát skutočne chcela, len nie za týchto podmienok. Nie pod nemeckým patronátom, nie ako satelit Tretej ríše, ale vybrali si ho. A s touto voľbou prišlo všetko, čo nasledovalo. Slovenský štát nebol demokracia. Ústava z júla 1939 zakotvila jednoznačnú nadvládu jednej strany, Hlinkovej slovenskej ľudovej strany. Ostatné strany boli zakázané alebo rozpustené. Prezidentom sa stal Jozef Tiso, predsedom vlády Vojtech Tuka, radikál a germanofil, ktorý sa neskôr stal najhorlivejším zástancom deportácií Židov. Ozbrojenou rukou režimu bola Hlinkova garda, paramilitárna organizácia pomenovaná po Andrejovi Hlinkovi, zakladateľovi ľudáckej strany, ktorý však zomrel ešte pred vznikom štátu. Garda vykonávala poriadkovú službu, organizovala propagandistické akcie, ale predovšetkým hrala kľúčovú rolu pri prenasledovaní Židov. Napadala ich na uliciach, organizovala zhromaždenie a eskortovala transporty. Tretím pilierom moci bola katolícka cirkev. Tiso bol kňaz, nielen politicky, ale aj duchovne stotočnený s myšlienkou katolíckeho slovenského národa. Ideológia režimu bola otvorene náboženská. Heslo Za Boha, za národ bolo všade prítomné na plagátoch, v školách, v rozhlase. Náboženstvo neslúžilo len ako viera. Slúžilo ako politický nástroj legitimácie. Sloboda slova neexistovala. Tlač bola pod kontrolou štátu, súkromné noviny museli dodržiavať stranickú líniu alebo boli zatvorené. Rozhlas bol výhradne štátu. Na druhej strane, a to je veľmi dôležité pochopiť, represia nebola taká masová ako v nacistickom Nemecku alebo v sovietskom Rusku. Pre väčšinu lojálnych slovenských kresťanov bol každodenný politický tlak skôr nenápadný. Vedel si žiť, ak si bol správneho pôvodu a nepokúšal si sa o otvorenú opozíciu. Ak nie, bol si v problému. Paradoxne, prvé roky slovenského štátu priniesli pre väčšinu obyvateľov ekonomické zlepšenie. Prečo? Lebo Nemecko potrebovalo Slovensko. Potrebovalo jeho priemysel, jeho suroviny, jeho pracovnú silu pre vojnové hospodárstvo. A keď Nemecko niečo chcelo, zaplatilo si to. Nezamestnanosť. Chronický problém predvojnového Slovenska rapidne klesla. Stavali sa továrne, rozširovali sa závody, budovala sa infraštruktúra. V rokoch 1939 až 1943 zaznamenalo slovenské hospodárstvo skutočný raketový rast. Pre robotníka v Bratislave alebo v Považskej Bystrici to malo reálny dopad. Mzda sa zvýšila, práca bola istá, rodina sa najedla. Ale za akú cenu? Vojna si vždy vyberie svoju daň. Od mája 1940 bol zavedený prídelový systém na cukor. V lete 1941 na múku. Postupne sa lístky rozšírili aj na mäso, tuky, textil a obuv. Masť, základ slovenského vidieckého jedálneho lístka, bol nedostatkový tovar počas celej existencie štátu. V decembri 1939 prišlo opatrenie, ktoré zasiahlo každú domácnosť, ako inak boli to potravinové lístky, šatovky na textil a poukazy na obuv. Čo to znamenalo v praxi?
Predstavte si matku s 3 deťmi. Zima prichádza. Najmladší syn vyrástol zo zimného kabáta. Kúpi nový, na to treba šatovku. A šatovka je pridelená na celú rodinu. Na kabát je zostane len ak obetuje niečo iné. Zaplatané oblečenie, topánky opravované dokola, zimné kabáty prešívané z kabátov rodičov. To bola každodenná realita väčšiny slovenských domácností v rokoch vojny. Nie tragédia, ale neustála, tichá záťaž. Čierny kvet kvitol. Sedliaci na vidieku boli v lepšej pozícii, mali vlastnú produkciu, vlastné záhrady, vlastné prasa na jeseň. Mestskí ľudia záviseli od štátnych prídelov a od toho, či mali priateľov na vidieku. Triedny rozdiel sa v tomto prejavoval bolestivo jasne. Intelektuál alebo úradník v meste bol na lístkoch závislý viac ako sedliak na Liptove. V roku 1944 sa situácia dramaticky zhoršila. Po vypuknutí Slovenského národného povstania obsadilo slovensko-nemecké vojsko. Ekonomika sa podriadila výlučne nemeckým vojnovým potrebám. 9. októbra 1944 bola podpísaná dohoda, ktorou sa Slovensko zaviazalo zásobovať nemeckú armádu so spätnou platnosťou. Pre bežného Slováka to znamenalo, čo zostalo v obchode zmizlo, čo bolo na poli vzalo vojsko a čo bolo doma si radšej schoval. Aby sme neboli len pri číslach a systémoch, poďme na chvíľu k ľuďom. Dve rodiny. Ten istý rok, 1942, tá istá krajina, úplne rozdielny život. Prvá rodina. Jozef, robotník v zbrojákskej fabrike v Dubnici nad Váhom. Manželka Anna. Doma s 3 deťmi. Katolíci, lojálni, nepolitickí. Ráno Jozef vstane o 6. Raňajky, chlieb z lístkového prídelu, čaj, možno kúsok salámy, ak sa minulý týždeň podarilo niečo zohnať. O 7 nastúpi do fabriky. Pracovný týždeň je dlhý, mzda slušná, vojna priemyslu prospieva. Deti idú do školy. V škole sa modlia ráno aj napoludne, v učebniciach je Tiso vždy zmienovaný s úctou. O Židoch sa učí, že sú škodlivým elementom. To je normálna súčasť vsedajších osnov. Večer Jozef počúva rozhlas. Správy sú optimistické, slovenská armáda bojuje na východnom fronte, Nemecko víťazí. Jozef tomu na poli verí, na poli nie. Ale čo má robiť? Mlčí. V nedeľu idú do kostola. Kňaz káže o obete za národ. Život plynie. Druhá rodina. Šalamún, obchodník z Nitry. Manželka Ester. 2 deti. Chlapec 12 rokov, dievča 8. Od roku 41 musia nosiť žlté hviezdy. Šalamúnov obchod bol arizovaný. Prevedený na nežidovského Slováka za cenu, ktorú určil štát, nie predávajúci. Stratili živobytie, zostali úspory, ale aj tie pomaly ubúdajú. V marci 42 dostanú predvolanie. Musia sa dostaviť so zavazadlom maximálne 50 kg. Čo vziať? Kam idú? Úrady hovoria o pracovnom nasadení na východe. Susedia sa otočia pri pohľade na ulici. Niektorí sa hanbaja. Niektorým je ich osud ľahostajný. Niektorí, a to je dôležité povedať, skryjú Šalamúnových príbuzných v pivnici alebo na pôde a riskujú svoj vlastný život. Šalamún a jeho rodina nastúpia do vlaku 25. marca 1942 z Popradu. Sú medzi prvými 58 000 Židmi, ktorí boli deportovaní v roku 1942. Väčšina z nich neprežije. Toto je kapitola, ktorú nemôžno preskočiť. Nie preto, že je povinná, ale preto, že bez nej by sme rozprávali nepravdivý príbeh. Slovenský štát bol v celej Európe jediným štátom, ktorý nielen aktívne participoval na deportáciách vlastných židovských občanov, ale za každého deportovaného Žida zaplatil nacistickému Nemecku 500 ríšskych mariek. Áno, počuli ste dobre. Slovenský štát platil za deportáciu vlastných občanov. Rozhodnutie nebolo spontánne. Na prelome rokov 41 a 42 sa slovenské politické vedenie dohodlo s nacistickým Nemeckom na deportáciu. Predseda vlády Tuka bol najhorlivejší. Minister vnútra Alexander Mach, mimochodom ten istý muž z Palárikova, z ktorej dediny pochádzal aj William Garrick, odkaz na video máte hore v karte, zodpovedal za organizáciu transportov. A prezident Tiso? Historické dokumenty ukazujú, že deportácie schválil a verejne ich obhajoval. Najznámejší jeho prejav v Holiči 16. augusta 1942, keď transporty už niekoľko mesiacov bežali, kde ich obhajoval kresťansko-národnými argumentami. 25. marca 1942 odišiel z Popradu prvý transport. Do konca októbra 1942 bolo v transportoch deportovaných takmer 58 000 slovenských Židov. Vatikán protestoval, rabíni prosili Tisa osobne, apelovali na jeho kňažskú funkciu, na ľudskosť, na náboženské princípy. Aj vysokí dôstojníci slovenskej armády ho informovali, čo sa so Židmi na sovietskom území naozaj deje. Transporty pokračovali. Zastavili sa v októbri 1942. Nie z morálnych dôvodov, ale pod tlakom zmenenej vojenskej situácie a rastúceho odporu časti spoločnosti. Po potlačení SNP na jeseň 1944 obsadilo slovensko-nemecké vojsko. Deportácie sa obnovili. Tentokrát ich riadili priamo Nemci. Od októbra 1944 do marca 1945 bolo deportovaných ďalších 13 500 Židov, prevažne do Osvienčimu a Bergen-Belsenu. Na Slovensku bolo priamo popravných okolo 1000 Židov. Z celkového počtu asi 90 000 Židov pred vojnou prežilo holokaust menej ako 30 000. Je dôležité povedať aj toto. Asi 10 000 slovenských Židov sa zachránilo vďaka pomoci slovenského obyvateľstva. Ľudia ich skrývali vo svojich domoch, záhradách, lesoch a riskovali vlastné životy. Hrdinstvo a zbabelosť. Odvaha a ľahostajnosť.
tej istej krajine v tom istom čase. Predstavte si, že ste dieťa. Máte 10 rokov, ráno prídete do školy a prvá vec, ktorú urobíte, je modlitba. Nie dobrovoľná, povinná. Potom otvoríte učebnicu dejepisu. V nej sa dozviete, že slovenský národ čakal 1000 rokov na vlastný štát, že Jozef Tiso je otec národa, že Žid je škodlivý element v tele slovenského národa. Presne takto, presne takýmito slovami v školskej učebnici. Ak váš otec nie je lojálny stranický člen, na strednú školu možno nepôjdete. Nie preto, že ste zlý žiak, ale preto, že vás otec hovoril nahlas, čo si myslí. Tento mechanizmus, trestanie detí za názory rodičov, neskôr s rovnakou efektivitou prevzal aj komunistický režim. Rozhlas a filmy boli mocnými nástrojmi propagandy. Slovenský filmový týždenník Nástup prinášal do kín správy o víťazstvách slovenských vojakov na východnom fronte, o Tisových návštevách tovární, o šťastných slovenských rodinách budujúcich nový štát. Čo v ňom nebolo? Transporty. Hlinková garda bijúca ľudí na uliciach, správy z východného frontu, keď sa víťazstva zmenili na ústupy. Cenzúra nefungovala len zákazmi. Funguje predovšetkým výberom, čo ukážeš a čo skryješ. Cirkev mala v slovenskom štáte privilegované postavenie, aké nemala pred ním ani po ňom. Náboženská výchova bola povinná. Cirkevné sviatky boli štátnymi sviatkami, kňazi mali spoločenský vplyv. Ale tento vzťah mal svoju temnú stránku. Keď v marci 42 zväz rabinov na Slovensku zaslal Tisovi osobný list, apelovali na jeho ľudskosť, na jeho kňažskú funkciu, prosili ho, aby zastavil deportácie. Tiso neodpovedal. Transporty tak pokračovali. Pastierský list biskupov obraňujúcich Židov vyšiel v marci 43, rok po prvých deportáciách, keď už asi 58 000 ľudí odišlo. Niektorí kňazi hrdine pomáhali a riskovali životy. Cirkev ako celok mlčala príliš dlho. A to mlčanie má svoju v histórii rovnako ako činy. 29. augusta 1944 vypuklo Slovenské národné povstanie. Ale prečo práve vtedy? A prečo títo ľudia? Nebola to jedna udalosť, ktorá ich zlomila. Bolo to postupné hromadenie, rok za rokom. Vojaci na východnom fronte, ktorí videli na vlastné oči, čo nacistické Nemecko robí na obsadených územiach. Robotníci, ktorí v továrniach počuli, čo sa deje so Židmi z ich dedín. S ich susedmi, s ich kamarátmi. Ľudia na vidieku, ktorí skrývali susedov a vedeli, že keď ich nájdu, skončia rovnako. A rok 1944 priniesol konkrétny impuls. Červená armáda sa blíži. Nemecko začalo prehrávať a nemecké jednotky začali na Slovensko vstupovať pod zámienkou akejsi ochrany. Medzi prvými povstalcami boli vojaci 2. divízie pod velením podplukovníka Jána Goliana. Muža, ktorý mesiac pred povstaním začal tajne koordinovať odboj s londýnskou exilovou vládou. Boli to ľudia s rodičmi, ženami, deťmi doma. Vedeli, čo riskujú. Niektorí sa k nim pridali z idealizmu, iní z vypočítavosti. Chceli byť na správnej strane, keď vojna skončí. A niektorí, a to je dôležité povedať, jednoducho nevedeli vydržať, dlhšie mlčať. Povstanie trvalo 2 mesiace. Potom ho nemecké vojsko brutálne potlačilo. Banská Bystrica padla 27. októbra 1944. Represálie boli brutálne. Digní podozrivé z podpory partizánov boli brutálne vypaľované. Masakry v Kremničke a Nemeckej, kde bolo zastrelených niekoľko stoviek civilistov, sú dodnes symbolom toho, čo nacistická okupácia priniesla. Povstanie prehralo vojensky, ale nezlyhalo. Ukázalo svetu a sebe, že Slovensko nebolo len krajinou ľudákov a kolaborantov. Bola to aj krajina ľudí, ktorí keď prišiel čas, vstali a povedali dosť. Toto je dedičstvo Slovenského národného povstania, ktoré sa nedá vziať. Slovenský štát zanikol v apríli 1945 s príchodom Červenej armády a amerických síl. Jozef Tiso bol vydaný Československým úradom, postavený pred súd a 18. apríla 1947 popravený za vlastizradu a vojnové zločiny. Diskusia o Tisovi dodnes rozdeľuje slovenských historikov aj verejnosť. Historické fakty sú jasné. Deportácie schválil, obhajoval ich, nikdy sa od nich verejne nedištancoval. Čo si o tom každý myslí, to je vec jeho vlastného svedomia. Pomeňte si na Jozefa a Šalamúna. Dvaja ľudia, tá istá ulica, ten istý rok. Jozef vedel, nie všetko, nie detaily, ale vedel dosť. Videl susedov s hviezdami na kaváte, videl ich zmiznúť a mlčal. Nebol zlý človek, bol to bežný človek. A práve preto je jeho príbeh dôležitejší ako príbeh vojnových zločincov. Lebo on bol väčšina. Čo by ste urobili vy na jeho mieste? Napíšte mi to do komentárov, nie sú nad históriou alebo nad konkrétnymi ľuďmi, ale úprimnú odpoveď na túto otázku. V Bratislave, v Nitre, v Prešove a v desiatkách ďalších slovenských miest sú v chodníkoch zabudované malé mosadzné kamene s menami. Volajú sa Stolperstein. Každý kameň je jeden človek. Chodíme po nich každý jeden deň.